Malebná obec Dolná Krupa leží iba pár kilometrov severozápadne od Trnavy. Miestni obyvatelia hovoria, že má 7 divov, 7 zvláštnych miest. Jedným z nich je klasicistický kaštieľ, ktorý je najvýznamnejšou kultúrno-historickou pamiatkou v Dolnej Krupej. Jedinečnosť architektúry a kultúrna hodnota ho radí k významným pamiatkam z prvej štvrtiny 19. storočia. Pôvodný barokový kaštieľ dal na mieste dnešného postaviť syn Márie Terézie Anton. Následnú prestavbu inicioval Jozef Brunswick. Kaštieľ dal prestavať v barokovo-klasicistickom slohu a doplnil k nemu domček pre záhradníka, kúpeľný domček a viaceré záhradné altánky. O pár rokov neskôr sa Jozef Brunswick rozhodol pre úplnú rekonštrukciu v štýle moderného klasicizmu. Prestavba začala v roku 1822 a práve po nej nadobudol kaštieľ súčasnú podobu. Šľachtické sídlo rodiny Brunswickovcov sa nachádza na okraji rozľahlého anglického parku, ktorý bol zhotovený podľa projektov belgického záhradného architekta Henryho Nebiena. Dominantou je systém umelých jazierok, odraz kaštieľa v ich vodách je typický pre mnohé vyobrazenia na maľbách či fotografiách. Súčasťou parku sú vzácne dreviny. Najvyšším stromom v parku je sekvojovec mamutí s obvodom kmeňa viac ako 5 metrov. Ani zásah blesku v roku 1978 mu neubral na kráse a majestátnosti. Na začiatku 19. storočia navštívil kaštieľ Brunswickovcov hudobný skladateľ Ludwig van Beethoven, ktorý v ňom čerpal inšpiráciu. Život a dielo tohto významného skladateľa zachytáva hudobné múzeum umiestnené v rokokovom Beethovenovom pavilóne. Tu skomponoval aj svoju preslávenú sonátu Mesačného svitu. Okolnosti jej vzniku sú opradené viacerými legendami. Kaštieľ v Dolnej Krupej patrí k najkrajším pamiatkam vidieckej klasicistickej architektúry na Slovensku. Preslávil sa bohatými umeleckými zbierkami, knižnicou a mimoriadnou obrazovou galériou.